passamos sempre de outra coisa. Pega. Však on držal jeho, dal za ruku. Jeden, dva, tri. Veda! Homran! Ale mohol si vyžiadať aj video rozhodcu. Naše otečky. Vím nasekali. Mám pocit. Až sa nevadí, pohode. Ty, ale to už druhá, čo im vyšla, že úplne presne. Otečky, áno. Že, no. Šipek, jak mohli zadloptiť? A Dončo im tam dá tri, nebo. Má rád Prenčanov. Thank you.
Mexico. Napadaj! Spíš? Tady goly dostal. Poč. Už aj tri, ja som videl len jednu. Wow, to to není. Koko. Neodpískal, keď je zozadu srdce. No, nemajú radi Slovan rozhodcovia. No. Na ten tečke by tam išiel. Za tebou. Jarko hra. Dobre, Maxo, nevadí. Hlavu hore, však to nebol tvoj gól. To nedalo. Neseď na zemi! Aj, že to je klasický výsledok 4-0 Slovan Trenčín. A jezdí zase pro trafiku. Zaraz vzor na kamera. Ale stojí není. Vyšok. Dobrá. Yeah,
Všetko do brankára. Všetko. Nejakým gólom už to prčiť. Rozťahovať to dostávam. Ako tam aj silnejšou, ten najsobší.
červený stav. A nie, naopak. Dominik, hraj! Ma serenám. Ja ho zožertám! Ma ma sere už. Nevystrihnem, na schvál, že to tam nechám. Tento prdele. Tak ho tam odtrenujeme, že? Tak ho dávame. Tak ho dávame, že? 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 Tak ho
Maxo, dobrý, dobrý špagát. Ruka. A to je preto, že to necháva rozhodca toto hrať. Tak nechá ich hrať, on je normálne tak tvrdo, že... Také súboje tu, za čo to je. Presne tak. Vidíš, jak tvrdo hrajú. Normálne, jak špinavé prádlo, jeho dobu. To je neskutočné toto. Tak ho zoťať, ne? No? Zo zadu. Ale však oni furt toto robia. Ho predbehne náš hráč a normálne ho sáču zo zadu, aj Dominika tam vpredu. Veľa rukami hrajú. To je to isté. To necháva hen tento plk. To je sranda, je to fakt. No rozhodčia, vieš, nechala tak hodne, ale potom ho tak zotiaľ som ho hľadal, neviem, či mu ruku rozhodil. Ale hlavne tvoja? No. Oči ho bolelo. Ruka vyhrajú, však píškaj! Nevidíš? Ale stále, každý súboj.